Skoro presne po roku od dokončenia rekonštrukcie zdravotného strediska v Žarnovici sa prišiel pozrieť tím z ministerstva zdravotníctva, ktorí tieto projekty a výzvy nastavovali práve pre rekonštrukcie takýchto zdravotníckych zariadení na Slovensku. No, v prvom rade sme veľmi radi, že takéto centrum sa vystavalo v Žarnovici a my sme v podstate nastavovali tú celú stratégiu, aby sa takéto centra vystavali na Slovensku a dnes chodíme po Slovensku a zbierame feedback, a aby sme ďalej mohli zlepšiť našu prácu, pretože v budúcnosti by sa mali vystavať regionálne centra integrovanej zdravotnej starostlivosti, väčšie centra, ktoré by mali byť v komunitných nemocniciach alebo aj samostatné polikliniky. Teda nešlo o bežnú kontrolu z ministerstva, čo a kde sa investovalo, upravilo, koľko kľúčiek sa osadilo, ale o získanie spätnej väzby po ukončení projektu, čo by sa dalo v budúcnosti pri takýchto projektoch vylepšiť, naplánovať, čo funguje a nefunguje. Ja sa veľmi teším, že prišli, že majú záujem, lebo toto je cesta, ako do budúcna tie projekty robiť stále lepšími. Ak by niekto žil v tom, že to, čo sme spravili, je najlepšie a už proste lepšie sa to nedá, tak asi sa nikam dopredu neposunieme. Takýchto návštev, ako absolvovali zamestnanci ministerstva zdravotníctva v pondelok v Žarnovici, už majú po Slovensku niekoľko za sebou. Boli sme už v každom kraji, okrem ešte Prešovského, dnes sme v Banskobystrickom kraji a malo by byť ich 70 a v súčasnosti už funkčne funguje 10. Naše problémy pri realizácii projektu môžu pomôcť do budúcna po ich analýze a odstranení niekomu inému. Preto takéto informácie priamo z terénu od ľudí, ktorí pretavovali výzvy na projekty a potom do reálnej podoby, sú neoceniteľné. A nie len od nich, ale aj od tých, ktorí potom takéto hotové projekty využívajú, teda lekári a pacienti. Veľmi som spokojná, pretože tie priestory sú naozaj pekné, sú väčšie a tým pádom aj pacienti sú spokojnejší a my úplne. No, tento projekt je také moje najväčšie dieťa v Žarnovici, čiže vnímam ho tak veľmi osobne, by som priam povedal. Bola to fúška, ale tak podstatné je, že projekt funguje, je budova plná, lekári sú tu, nejaké malé problémy sa objavia vždy, ale celkovo teda nemôžem ani nič iné povedať, len to, že som rád, že ten projekt sa vlastne podarilo dotiahnuť do úspešného konca.